čo prináša rekordne nízka hladina Dunaja. Výsledkom sú obmedzenia v doprave či výpadky pri výrobe elektriny. Dopady extrémneho sucha už pociťuje celé povodie Dunaja na Slovensku. V Karloveskom ramene, kde inak prúdi voda a trénujú vodáci, je rameno značne užšie a vidno široký pás odhaleného štrkového dna. Tradičné móla zostali na suchu a vodákov vystriedali cyklisti a chodci. Pokles je viditeľný aj na hlavnom toku. Pri starom moste sa z vody postupne vynárajú kamenné hrádze a nízky vodný stav si vyžiadal obmedzenia v lodnej doprave. Najkritickejším je slovensko-maďarský úsek pod Gabčíkovom, kde platí zákaz predbiehania plavidiel a mnohé lode museli zostať v prístavoch. Nedostatok vody zasiahol aj energetiku. Vodné dielo Gabčíkovo funguje v obmedzenom režime a z 8 turbín je v prevádzke jediná. Historické dáta ukazujú, že po extrémnych suchách v minulosti často nasledovali vlny povodní. Vodohospodári tak aktuálny pokles využívajú na opravy a prípravu na opačný extrém. Otázkou zostáva, kedy sa do koryta Dunaja vráti stabilná hladina.